prebiehajúcom školskom roku vyhlásilo ministerstvo vnútra už 7. ročník výtvarnej súťaže nazvanej Ochranárik čísla tiesňového volania 112 a civilnej ochrany. Zapojením sa do tejto aktivity podporil danú tematiku aj okresný úrad Skalica. Cieľom tejto súťaže je približiť takou vhodnou, atraktívnou formou občanom prostredníctvom výtvarných prác detí tematiku civilnej ochrany a čísla tiesňového volania 112. Pritom je možné využiť rôzne techniky, sa deťom umožňujú použiť tlačoviny, výkresy, leporela, kalendáre, čokoľvek. Organizátorov opäť potešil záujem o túto súťaž, do ktorej sa zapojili o dve školy viac ako v predošlom ročníku. Do okresného kola zaslali 259 prác predškolákov a žiakov základných škôl. 2. decembra sa uskutočnilo vyhlásenie výsledkov a odovzdanie ocenení. Zúčastnili sa na ňom aj zástupcovia územného odboru hasičského a záchranného zboru Juhomoravského kraja, ktorí v danej oblasti spolupracujú so Skalickým okresným úradom. Túto spoluprácu sme začali tak skúsmo a tak sa pretavila do takej veľmi úzkej spolupráce. Vzájomne sa navštevujeme a rozšírili sme tú oblasť spolupráce už nielen na civilnú ochranu, ale aj na rôzne metódy a manažerský prístup ku krízovému riadeniu. A myslím si, že to je obojstranne prospešné. My sa chodíme pozerať a ako to robia na Morave naši kolegovia, oni zase k nám, tak aj dneska. Verím tomu, že aj oni tu vidia veľa pozitívneho, čo inšpiruje ich zase do ich ďalšej práce. V každej kategórii porota vyhodnotila a ocenila autorov troch najlepších prác. V súťaži detí materských škôl získala ocenenie za prvé miesto Adela Pechová z Holíckej materskej školy Lúčky. Víťazom kategórie základnej školy prvý stupeň sa stala Aneta Petríková zo ZŠ Bernoláková Holíč. Táto škola mala víťazku aj v kategórii základnej školy druhý stupeň, ktorou sa so svojou prácou stala Natália Václavíková. V súťaži špeciálnych škôl zvíťazila práca Samuela Michaloviča zo Skalickej špeciálnej základnej školy. Za tvorivý prístup boli ohodnotené ďalšie 4 práce, ktoré ocenili zvláštnou cenou prednostka okresného úradu Skalica, odbor krajského riaditeľstva, riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru a riaditeľ okresného policajného zboru. Cenu primátora mesta Holíč získala Tereza Lukáčová z Holíckej základnej školy Bernolákova. Vieme a takýmto spôsobom aj motivujeme tí deti, aby tým svojim myslením do tých výtvarných prác pretavia v podstate, ako by sa zachovali v krízovej situácii, ako by pomohli sebe pri nejakom ohrození možno života, zdravia, ako by pomohli svojmu priateľovi, svojmu spolužiakovi, čo je veľmi motivujúce.